Toto by boli také pekné fotky, ty kokos. Ja, škoda toho. Také pekné fotky. Ty kokos. Čo je? Čo je? Hotovo. Čo je, ale? Počkaj, lebo... Čo je? Počkaj, bola to tam. Čo je? Aha. Čo je? Asi som bola čo odkonžil. Otočil. A čo, hotovo? Skús to pridvihnúť. Vrtáš ale na ne. Trenne. Trenne. To bola červená. Tak to hoď, hen to